Ak budete vidieť, že už ma hrabe, že už trošku zastav... Ja nikdy nechcem urobiť to, že úplne zastavím. To je moja zásada, dobre? 70, 80, tak toto je jízda! Dobre, s nami a zle preč. Sme v Bachletke, za mnou je nová lanovka Franková, ktorá to zo spodu, so sedačkou, dáva až hore na vrcholnú stanicu za 3 minúty 40. Ja tu mám nový Rafale, štvorkolku, plug-in hybridnú a verím, že lanovku predbehnem, aj keď svah to nie je malý. Bežne si rukavice nedávam, lebo mi zima nebýva, ale teraz celý trasiem, lebo neviem, ako to dopadne. Nemáme hroty, máme iba klasické zimné pneumatiky. Ako Rafale bude musieť chytiť každý kúsok dobrého povrchu. Najväčšia výzva bude chytiť rýchlosť, kinetickú energiu, aby, keď budem v tom kritickom, som mal ešte nejakú tú silu sa dotiahnuť až hore. Ja som vedel, že nebude stačiť obyčajná štvorkolka, pretože toto je 4x4 a x4. 4 kolesá sú poháňané a 4 kolesá karujú. A to by mi mohlo pomôcť, ak by náhodou došlo na nejakú fintičku, alebo ak by som sa potreboval prudko otočiť, pretože tie zadné kolesá sa takto akože vychýlia a tým pádom bude Rafale obratnejší a dnes by sme mali mať s nedotáčavosťou na dočista konec. Mám taký sen, že takto bude sneh striekať, že to bude pekne vzadu, tu na tom spoilery uložené, no uvidíme, či tak rýchlo pôjdem. Budeme meniť jazdné módy. Vyberám si športový, ak to s ním nepôjde, tak snow. No, mašina pripravená, svah za chvíľočku tiež a ja mám rád také výzvy, keď nie je istý koniec, ale veríme mu. Skúšam športový mód a v rámci možností vypínam stabilizačný systém. A tak volá, čo s ním zadriftujem, no. Aký je to pocit takto s ním krúžiť? Ako pocit je výborný. Neviem, čo si o tom myslí auto, lebo ono je nastavené na maximálnu bezpečnosť a nie na tieto akože srandy, ale tak... Finálne pocity predtým, než ideme na to? To uvidíme, no. Tak... Dobre, s nami a zle preč. Teraz mám plný plyn. 70, 80, tak toto je jízda! Akože ide to nádherne ľahúčko a pruženie, ale že najviac ti ma ten adaptívny podvozok žere. Rafale predčil všetko, čo som kedy si o tomto myslel. Starky, pozeraj. Toto je dobré. Počkaj, ale ešte tu je trošku strmého. A teraz hore. A sme na horizonte. Tak a to bola čo, minútka? Toto mám rád, keď sú očakávania prekonané. Vyšli sme, že takto, v tom západe slnka, opäť jeden z najautomobilových zážitkov. Ale čakal som, že sa budeme akože trápiť, ale viac ako tie štvorkolky, vieš, čo ma prekvapilo? Ten komfort podvozka. To bola vzducholoď! Franková sedačka v Bachletke vyjde na vrch za 3 minúty 40. Ja som to dal s Renaultom Rafale pod minútu. No pozri. A dole úplne lahoda, malina. Len si tak ideme. Hop, cup, z nohy na nohu.